K významným dňom našich novodobých dejín patrí dnešný 17. november, teda Deň boja za slobodu a demokraciu. Tento sviatok si vo štvrtok popoludní, ako tradične pripomenuli aj pred mestským úradom, pri pamätníku obetiam totalitného komunistického režimu na Slovensku. Videli sme tých, ktorí vysierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Odtedy prešli veky, zobudili sme sa zo zlého sna. Sľúbili sme si lásku, sľúbili vravieť pravdu len. Sľúbili sme si vydržať, sľúbili sme si nový deň. Študenti, herci a všetci, ktorým záležalo na budúcnosti Československa, sa pred 28 rokmi stretli, aby spolu vyjadrili svoj postoj k zriadeniu a verejne bojovali za svoje ideály. Odsúdili tak atmosféru strachu, beznádeje, podozrievania a potlačili vzájomné konflikty, aby pre nás vybojovali lepšie Československo a stali sa tak na chvíľu vzorom pre celý svet. Úprimne musím priznať, že práve súčasná atmosféra na Slovensku a taktiež výsledky nedávnych volieb dokazujú, že náš národ sa dokáže spojiť a bojovať v čase kríz a ohrození. Už dávno nie sme len bratmi či nedobrovoľnou súčasťou väčších celkov, ale sme hrdým národom, ktorý sa hlási k hodnotám, na ktorých je postavená celá Európa. Často sa hovorí, že práve 17. novembrom 89 sa v našej spoločnosti začala odvíjať zásadná transformácia vo všetkých jej oblastiach. Nežná alebo aj zamatová revolúcia priniesla prechod z totalitnej diktatúry jednej strany na pluralitný systém. Je pritom pravda, že nálady v dnešnej spoločnosti sú také, ako by 17. november ani nebol, napriek tomu, že sa stal zásadným prelomom a prologom prevratných zmien. Vieme sa postaviť za svoj ideál a nebojíme sa oprávnene kritizovať. Aj keď od dnešnej revolúcie neprešli stovky rokov, naša krajina prešla dlhú cestu, na ktorej sa stretla s množstvom problémov, ale podarila sa jej pevne a verím, že aj v budúcnosti sa jej to bude dariť výjsť z nich silnejšia a odhodlanejšia. Som sa prišiel na to podívať, som bol zvedavý na priebeh. A hovoríte na to čo? Ja som bol v Moskve predčasom a bola tam demonstrácia za obnovenie Sovietskeho zväzu. Veľké námestie, tamto manéžne, to poznáte, a potom pochodovalo asi 20 ľudí. Čiže strašne málo ľudí. A toto je niečo podobné. A vy sa ako pozeráte na tie udalosti z novembra v roku 89? No máme to za sebou, dobre, že sa to stalo. Si myslím, že tento dátum patrí k tomu, aby sme si naň spomínali. Zažili sme dobu predtým, čiže vďačnosť za to, že sa to zmenilo, za typ vďačnosť tým, ktorí priniesli tie obete priamo na uliciach, na námestiach. Aj tá doba potom, taká súdržnosť panovala, človek neváhal podporiť študentov, nosilo sa tam jedlo, nápoje, aby vládali. Bolo to pekné. A naplnili sa tie ideály, v podstate za ktoré sa vtedy bojovalo? Ako ktoré? Ľudia sa nevymenili a závisí to na osobnosti každého, ako sa k tomu postaví, ako príjme to, čo sa stalo realitou a či si to dokáže vážiť aj ďalej. Ľudia sa majú rozhodne lepšie, tak, jak sa majú teraz a nemali nikdy. Takíto normálni ľudia. Trošku ma udivuje, že sa nachádza dosť veľa ľudí, ktorí robia, teda hovoria, že počas socializmu to bolo lepšie, krajšie, mali sme prácu, ale boli sme chudobní. Čakali sme
čo na to, aby sme si mohli kúpiť mandarinky na Vianoce, tak v rade sme stáli a museli ženy utekať z práce, aby si mohli kúpiť mandarinky. Dneska je to trošku ináč. To je ako jediný príklad za všetko. A vieme si to dostatočne vážiť? Myslím, že nie. Nie, berú to ľudia ako samozrejmosť. Vzpomínáš, jak si sednila, kdy si nic nevedela, byla to taková krásná celá, taková celá sametová. Přišel čas a jak náhoda, byla tu vyhnítová pohoda, kytičky a úsmevy sekretárov. Lebo som to zažila. A ja som zažila ten neuveriteľný prerod skutočne z toho strpnutia tej neslobody a z toho nadýchnutia sa tej slobody. A je to tak nezabudnutelný pocit, že skutočne si ho treba pripomínať. Lebo mnoho z nás je otrávených, veď vieme, ako vyzerajú procesy právne, že skutočne niekedy sú nekonečné a nedá sa tá spravodlivosť vyžiadať. Vieme o korupcii, vieme o nespravodlivosti, ekonomickom oceňovaní. Ale to sú len také smeti. Tá podstata, tá sloboda, ona tu je, len ju musíme nájsť, musíme si ju vážiť a musíme ju uchopiť. Ako to bolo predtým? Ťažko povedať, čo je strach, keď teraz tí mladí ľudia strach už asi nemajú. No báli sme sa skoro všetkého. Ten, kto nebol na tej správnej strane, ideologickej strane barikády, tak bol druhotný B-čko, C-čko, D-čko človek, čo skutočne nemohol počítať s kariérnym rastom, nemohol počítať so žiadnou slušnejšou robotou a takisto sa musel ale chronicky bať o rodinu. Lebo to sa netýkalo len toho samého človeka, bohužiaľ sa to týkalo ľudí v rodine, deti, ich štúdií, ich ďalších kariérnych rastov, teda nerastov a tak ďalej. Jožko, daj detail. Jak bude takto pekne, budem sa prechádzať po tých miestach, kde sme mali generálny štrajk, spomínať si na kolegov, s ktorými sme vyšli, lebo napríklad u nás konkrétne zo 40-členného kolektívu sme sa vtedy len 5 vybrali. Takže nebolo to až také masové, už ani vtedy teda. No a budem spomínať, pustím si platňu, ktorú mám z tohto obdobia. Budem spomínať na Janka Langoša, ktorý bol neprehliadnutelný, na postava týchto nových slovenských dejín a podobne.